No jasně Klára Hančí, Bára Mančí, už nevím čí, to všechno byly holky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý. Řekli jsme pá před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou a hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají přátelský naše lásky klukovský. Čau, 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 řekli jsme čau před školou, táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Pre súkromnú strednú odbornú školu podnikania Lenka Ružeková. Nachádzame sa na súkromnej strednej odbornej škole podnikania, kde sa dnes konajú voľby. Pri dnes stojí predseda volebnej komisie a my sme ho poprosili o interviu. Dobrý deň. Ako predseda volebnej komisie, ako sa cítite v tento významný deň? No, v tomto významný deň sa cítim veľmi dobre, lebo pri týchto voľbách vlastne rozhodujeme o tom, kto bude prezidentom našej republiky na ďalšie obdobie funkčné a máme tu milých voličov, ktorí z úsmevom volia nášho prezidenta alebo prezidentku, takže necháme sa prekvapiť, len očakávame vyššiu účasť voličov, zatiaľ niektorí voliči sa nám nedostavili, tak uvidíme, koľko percent dosiahneme. A aký bude podľa vás víťazný kandidát a koľko získa percent hlasov? No tak víťazný kandidát bude určite ten najlepší, ktorého zvolia voliči, to my nevieme, čo sa nachádza v tej volebnej urne a keď niekto vyhrá, tak si myslím, že vyhrá s nejakými 50%. A myslíte si, že sa zúčastnia všetci oprávnení voliči v našej malej SSO-ŠP republike? Našej SSO-ŠP republike sa určite nezúčastnia všetci voliči, lebo niektorí sú chorí, niektorí sú na pracovnej služobnej ceste a tak ďalej, takže očakávam účasť okolo 80%.